Čau. Natáčam ťa. Budeš na YouTube. Čau. Jak toto video tak natáčam, že ideme stolaviť topánek domov pred školou, ok? Tak poď ticho. Budeme natúvali topánkach a pekne sme boli nad Salašom. V Hornom Srenivo. Pozdrav. Ako sa máte? Som šťastný, že sa vidíme. A pekne mi nesievák, neviem prečo, lebo chcel. Pekne ideme stolaviť topánek, takže sa môžem na to vysrať. Home Boľanovi. Nepil. Bole. No bežíme.